Teraz sa pomaly započúvame spolu do hudobno-básnického diela Ester podľa biblickej knihy Ester. Sme veľmi rádi, že medzi nami je autor hudby, ktorým je brat Slavoj Krupa, autorkou textov piesne sestra Jana Nagajová a autorkou básnických textov je sestra Kristina Molíková. A chcem poprosiť brata Slavoja Krupu a sestru Janku Nagajovú o to, aby nás uviedli do tohto nádherného diela. Ďakujem veľmi pekne za privítanie aj za tú možnosť, že tu môžeme byť spolu s vami. A nedá sa oddeliť v tento deň aj to, čo budete počúvať od tých hudobných kompozícií a piesní, ktoré sú venované téme Ester, knihy Ester, od toho, čo prežívame dneska. To, čo bolo pre náboženskú elitu v čase ukrižovania Pána Ježiša príčinou jeho ukrižovania, to sa stalo pre nás istotou a jedinou nádejou pre náš život. A síce to, že je Boží syn. Práve to, že Pán Ježiš to opakovane hovoril, že je Boží syn, viedlo tú elitu náboženskú v čase ukrižovania k tomu, že sa posmívali, že toto sa im zdalo to najhoršie, čo mohol Pán Ježiš robiť, sa stalo pre nás tým najlepším. A ponižovanie v živote človeka pre každého z nás je veľmi ťažké. Oni pokyvovali hlavou a hovorili, aha, pozri, Boží syn sám sebe pomáhal a iným pomôcť nedokáže. Dali mu na hlavu trňovú korunu. Nie ako to vidíme my dneska, ako dôkaz utrpenia, ale ako dôkaz posmechu. Dali mu šarlatové plášť, mu dali. Tiež len preto, aby zosmiešnili Krista. Ponižovanie v živote človeka je veľmi ťažké. Každý z nás, kto prežil nejaký výsmech alebo poniženie, či už v práci, alebo niekedy vo vzťahoch, niekedy aj v rodinách, tak vieme, aké je to náročné a aké je to ťažké. Kniha Ester nás vovedie práve do tejto témy. Témy, kde jeden človek nemohol znášať iného človeka kvôli tomu, že sa mu nekláňal. Haman bol posadnutý zúrivosťou a to, čo považoval za jediné riešenie, ktoré mu navrhla jeho rodina, jeho manželka, je postaviť pre neho šibenicu. Aby bolo jasné, že tam Mordochaj skončí. Tak sa teraz nechajme voviesť do tejto témy, ktorá nám vlastne otvára priestor, preto aby sme lepšie porozumeli ešte aj týmto našim dnešným dňom. Kniha Ester končí tým, že Židia sa rozhodli, že to, čo museli trpeť, to nebezpečenstvo, že to všetkým tým, ktorí to pre nich pripravovali, že im to vrátia. Ale evanjelium končí tým, že my všetci, ktorí sme to pripravovali, tak máme odpustené.
Ja pridám už len pár slov. Hudba, texty piesní a spojovacie poetické slovo majú jeden cieľ. Osláviť nášho Boha, ktorý sa stal naším záchrancom. Medzi piesňami, ktoré budete počuť, je skladba Most, ktorá hovorí o splnení zdanlivo neuskutočniteľnej túžby. Pôvodne to bola báseň pre chlapca, ktorý bol nepočujúci, s tunelovým videním na krátku vzdialenosť a teda skoro úplne hluchoslepý. A to ho viedlo do depresie. Nesmierne túžil po svetle a najmä potom, aby mu niekto prejavil porozumenie a pomohol ukázať, v čom má jeho život zmysel. A udialo sa niečo zdanlivo neuskutočniteľné. Stal sa ilustrátorom 2 knížiek a bol veľmi šťastný. A tento Jurko netušil, že po vyše 20 rokoch budeme vidieť jeho obrazy, ktoré počiarkujú myšlienky skladby Ester. Teda my všetci, Slavoj, Kristína, Jurko Baláš aj ja, vyznávame: Boh je nám útočišťom a silou, pomocou v súženiach, nájdenou, veľmi dokázanou. Píše sa približne rok 483 pred Kristom a vládcom Perskej ríše je Ahasvér. Kráľovnou je Vašti, ktorá odmietne prísť na oslavy kráľovho bohatstva. Kráľ sa nahnevá tak, že sa rozhodne odobrať jej kráľovský titul a namiesto jednej kráľovnej zriadiť hárem najkrajších žien v krajine. Medzi nimi vyniká Židovka Ester a kráľ ju ustanoví za kráľovnú bez toho, aby vedel o jej pôvode. Kráľovým poradcom a kniežaťom je Háman. Všetci dvorania sa majú na príkaz kráľa kláňať Hámanovi. Esterin opatrovateľ Mordochaj, ktorý na ňu doliahda z brány paláca, to odmietne. Háman sa rozhnevá a keď sa dozvie, že Mordochaj je Žid, rozhodne sa zabiť nielen jeho, ale intrigánsky vyvraždiť všetkých Židov. Mordochaj odhalí úmysel 2 komorníkov zabiť kráľa a zabráni tak atentátu na panovníka. V úradných dokumentoch je to zachytené, no kráľ na to zabudne. Naproti tomu kariéra samoľúbeho Hámana rastie a kráľ schváli jeho úmysel vyhubiť celý židovský národ. Mordochaj vyzve Ester k riskantnému kroku, aby vošla ku kráľovi a požiadala o zľutovanie nad Židmi. Ester, Mordochaj a Židia v celej ríši sa postom pripravujú na kľúčovú žiadosť u kráľa. Noc pred stretnutím s Ester Ahasvér nemôže spať. Začíta sa preto do knihy pamätí, kde objaví záznam o tom, ako ho Mordochaj zachránil pred vraždou. A vývoj udalostí sa začne obracať. Mordochaj sa v kráľových očiach zmení z obvineného na človeka hodného odmeny.
Som kráľ Ahasfér. Som ten, čo vládne od Indie až po Etiópiu. Nado mnou už nikto nie je. Žijem si svoju veľkolepú utópiu. Mám, čo si zažiadam a more ľudí napovel. Výstava môjho bohatstva trvá 180 dní. V mojom záhradnom nádvorí každý si príde na svoje. Purpur, striebro, mramor, zlato a vždy len to najlepšie jedlo. Alabaster, perleť a drahokamy som ten, čo na počkanie plní sny. Prirodzene som tiež znalcom krásy. Preto som si vybral za kráľovnú Vaští. Nech príde, povedal som. Nech sa ukáže. Nech zasvieti koruna na jej hlave. Kto by sa opovážil povedať mi nie? Kto príde ku mne, závisťou spletne, aký som bohatý, aký som veľký. Kto iný všetko v rukách má, ako ja, moc je opojná. Kto príde ku mne, závisťou zbledne, aký som bohatý, aký som veľký. Kto iný všetko v rukách má, ako ja, moc je opojná. Odmietnutie urazilo. Hnevom horí celé telo, krik a brunátne čelo. Aký trest si Vašti zaslúži? Čo vraví zákon? Čo vravia poradcovia? Tá drzosť je nebotyčná. Pohrdavosť jednej ženy rozšíri sa v celej zemi. Núka sa rýchle riešenie. Zobrať jej kráľovský titul. Nech je len jednou z mnohých v mojom háreme. Odteraz my, muži, budeme mať úctu, akú si zaslúžime. Kto príde ku mne, závisťou zbledne, aký som bohatý, aký som veľký. Kto iný všetko v rukách má, ako ja, moc je opojná. Som Mordochaj a som poručníkom úbohej siroty, čo ešte o živote veľa netuší. Ester, tá hviezda, čo osvecuje temné nebo môjho života. Je to zrada, alebo Božia vôľa, že sa do nej kráľ zamiloval? Ako ju sprevádzať, keď má moc, o akej sa nikomu v našom národe ani nesníva? Tak sedávam v kráľovskej bráne na mieste stretávania
kde múdrosť sa mieša s klebetami a treba ich oddeliť, ako po žatve sa oddeluje zrno od pliev. Tajomstva z útrob paláca vyviesť na svetlo sveta. Poradiť Ester, keď je treba. Byť pritom, keď sa píšu dejiny. Odhaliť sprisahanie, ktoré má za cieľ pripraviť o život kráľa. Občas sa zdá, že čierna je biela a biela je čierna. Dobro a zlo splývajú v jedno. Všetko je len otázkou dojmov. No ja nepadnem na kolená pred tými, čo mocní sú len na oko. Nebudem sa kláňať inému, než je náš Boh. Som Ester a som Židovka. Nepamätám sa na život bez neslobody. Bola som ešte malá, keď rodičia zomreli. Len matné spomienky a udusená trauma. No nie som sama. Namiesto otca mám Mordochaja. Všetkému, čo viem, ma on naučil. On stojí pri mne vždy, keď je najhoršie a život bolí. Aj teraz, keď prišlo predvolanie, nemala som na výber. Pre svoj vzhľad budem musieť strpieť aj najväčšiu potupu. Len neprezradiť nič o svojom pôvode. Tak uchránim si kúsok slobody vo vnútri. Nevypoviem ani pred kráľom nič z príbehov, ktoré tvoria to, kým som. Ticho ma ochráni. Možno preklznem pomedzi oka siete, do ktorej sa ma snažia lapiť. Možno neupútam pozornosť a budem sa môcť vrátiť domov.
kráľovi. Nevybral si ma náhodou, som výnimočne požehnaný. Mám majetok, ženu a 10 synov. Ako sa ten židovský zlosyn opováži, tá neústa sa nedá zniesť. Horí vo mne spravodlivý hnev. Nepomáha, že ma kráľovná pozýva na hostinu. Všetko je na nič, keď vidím v bráne tam tú špinu, čo kráľovské rozkazy splniť odpiera. Ako sa pomstiť, ako si upokojiť dušu. Tí najbližší mi poradili skvelý návod. Nebude trpieť iba on. Vyhubím celý národ. odobril Hamanov zlomyselný plán. Je čas pôstu. Je čas roztrhať si šaty. A zdá Boh odvráti to, čo našmu národu hrozí. Nech sa všetci postia. Nech všadne vládne čierna. Popol a vrecovina budú odevom pre tých, ktorí boli odsúdení na smrť. Yes.
Mám všetko, čo si zažiadam. Som ako vták v zlatej klietke. Nespievam, len občas, keď sa objaví Mordochaj, vymeníme si správy a tak viem, ako sa mu darí a on vie, ako sa ja mám. Čo si desivé mi dnes odkázal. Smrť toľkých ľudí sa predsa nemôže udiať len tak. Ako zabrániť genocíde na počkanie? Musí existovať východisko, musí byť nejaká cesta, ktorou udeje sa náprava. Čo sa odo mňa žiada? Mám svoj život vymeniť za život národa? Ako hovoriť o tom, o čom som doteraz mlčala? Nik predsa nemôže len tak predstúpiť pred kráľa. Mordochajové slová ma však zasiahli. Nemyslí si, že ty jediná zostaneš nažive po tejto strašnej pohrome. Ak budeš v tejto chvíli mlčať, Židia sa dostanú k záchrane, no ty a tvoja rodina zahynú. Kto vie, či si nedosiahla kráľovskú hodnosť práve pre túto chvíľu? Tie slová mi znejú v hlave, znejú v srdci, vodne aj v noci volá svedomie. Nech sa teda tak stane, to riziko podstúpim. Radšej nech zomriem ja, aby mali moji bratia a sestry pre Hámanov zločin prísť o život. Modlite sa za mňa, prosím. Nejedzte a nepite 3 dni a 3 noci. Ani ja si nedám chleba, ani vody. Kladiem sa do Božích rúk a zda ma vyslobodí.
Som Háman a som prvý hneď po kráľovi. Dnes prišiel čas na súd voči hlavnému zlosynovi. Dosť bolo hier, dosť bolo šanci na zmenu. Dobre mi radia, Mordochaj musí odvisnúť. O všetkom napokon rozhoduje kráľ. Po bezcennej noci vracia sa späť a zvažuje svoje kroky. Či ocenil vždy iba toho, kto si to zaslúžil? Či konal vždy spravodlivo? Aký pocit dostalo sa tomu, čo sedáva v kráľovskej bráne? Bol povýšený ten, komu kráľ je zaviazaný životom? A prečo práve Háman stojí na nádvorí? Čo sa to pýta? Čo to hovorí? Vraj obesiť toho, kto bol verný kráľovi. Teraz sa pravda ukázala. Šibenicu nachystal Háman Hamánovi. Ako slzy po tvári padám kráľovi k nohám. Len on môže zmeniť údel židovského národa. Keď vystrel ku mne svoju ruku, poslednú prosbu vyslovím. Veď ako sa môžem dívať na skazu, ktorá má doľahnúť na môj ľud? Kráľ môže napraviť krivdu a vrátiť moc bezmocným. Národ udusený v zajatí sa bude môcť brániť a svetlo spravodlivosti nad nami znova zasvieti.
Pokoj ako čistá rieka brehy môjho srdca plní. Búrka zmlkla, stíchli strachu vlny. Ukrývam sa v Božej dlani, ktorá žehná život môj. Som v bezpečí, veď On ma svojou láskou chráni. Pokoj ako čistá rieka brehy môjho srdca plní. Búrka zmlkla, stíchli strachu vlny. Búrka
doznieva v nás príbeh o veľkej Božej záchrane skrze Ester, ktorá bola ochotná dať svoj vlastný život, aby zachránila svoj ľud spod nezvratného rozsudku smrti. Bola to veľká Božia záchrana z rúk nepriateľa. Ale Boh vo svojej láske pripravil ešte väčšiu záchranu človeka skrze poníženie a obeť svojho milovaného syna. Pán Ježiš dal svoj život, aby na kríži definitívne porazil všetkých našich nepriateľov. Hriech a smrť. A v jeho obeti nám zachránil život. Príbeh záchrany je príbehom lásky Boha k stratenému človeku, kedy Boh postavil most skrze kríž a stratený človek môže k Bohu. Tento príbeh je príbehom lásky Boha, ktorý sa o nás zaujíma aj dnes. A nedá, aby sme zahynuli v mori beznádeje. On svojich nikdy neopustí, lebo on svojich chráni svojou láskou. Preto v ňom máme svoju nádej. Sláva Bohu je dokonané. A chceme teraz ešte sláviť Boha a poďakovať mu za jeho obeť, Pánovi Ježišovi Kristovi, modlitbou a posledným chorálom. Poprosím brata Mirka Sabola, aby sa s nami modlil. Vás poprosím, aby ste povstali a potom spevovkou po chorálu. Náš Bože, my sme počuli úžasný príbeh záchrany a nádherné vyznanie z úst Ester. Padám k nohám kráľovým, len on môže zmeniť môj údel. A my nemôžeme ináč len vidieť iný príbeh záchrany a iného kráľa. Toho kráľa kráľov, ktorý visel na kríži. Tam zmenil náš údel. Lebo tam sme mali byť my. A tak z vďačnosti a chválou padáme k tvojim nohám a oslavujeme tvoju moc, tvoju lásku, tvoju dobrotu. A veľmi prosíme, Pane, aby sa k nám ešte mohli pridať mnohí, ktorí nevidia kráľa kráľov a nevidia svoj údel, aby mohli padnúť pod tvojim krížem, aby si mohol zmeniť aj ich údel. Amen. Amen. Prosím, aby ste sa posadili na záver